very good. No evidentne aj. No, vidíš, pôvod bol drevený strecha. No, akože... To muselo horieť. Horené trávy proste. A veľa takýchto objektov. Tam by som asi nešla radšej. A neviem, že či ani tuto je úplne never safe, keď sa kúkam na tú podlohu. Je úplne Akože... Jeb, a ja fíči. Keď náhodou zmiznem, tak na hľade niekde dole. Zároveň. No ak sa mi bude chcieť hľadať. Ja si tú kúru hľadal. Nájdem druhú. Tak. Lacné vínko? Najlasnejšie? No jasné. Také čučo priadne? Snáď si nečakala niečo prémiové. Ja som nenáročná, vieš. Takoľkrát prídu oné decká, robia ako kotiny, začne to horeť. A občas to zapália sami skvotery, homesáci alebo cigoši. No. Ach jaj. No vzhľadom k tomu, že sa tam dostaneš aj zvonku. To je práve dobrá vec, je to zasypané. Hej. Život kameránu. Okay. Izabelo. Táto vyzerá taká, že... No. Ó, pohodička. Môžeme ísť tancovať na povalu. Aha, to je kemping. Sa grilluje. A ma nesmí chýbať. Kurva, čo mi je? Alergia. No, ale čo teraz?
No, že na mňa to vieme. A na teba, keby mám alergiu, tak si vás nejde do dovolenky. Môžeš ísť v pohode. Hej. Čo? Ďakujem ti, môj princ. Ja mám. Riadna zantena sa tu tukla. Nezdolateľná. Aha. Tako, tá brána na Pohorovej. Hlavne je halus to, že je to azbestová strecha. To už nie je podstatné. Len zomrieť musím. No, když si na Podborovej jazierko a máš tam proste bránu, čo máš tam reálne, že bránu, ktorá je proste iba tam stojí, že brána a okolo toho nič, žiaden plot, absolútne nič. A ja len kúkam, že no riadne zabezpečenie, ty kokos. Nedostaneš sa ani keby chceš. No bezpečnosť je predsa na prvom mieste. No na Podborovej pri sanatóriu Lodno. Ďakujem, ale som začal zachytilo nohu. Nechcelo pustiť, asi to bol nejaký oný. Veľmi smutný. Takže to všetko to. Vyzerá, že by to bolo väčšie. Hej. Po častiach aj na splátky, ty kokot. Strašné. Extrém. Mi to po veciach švihlo, čo? Nechcem práve. Hej, ty huncútka. Ježišmaria. Chcem si sa hlavne povedať, že to spravím už dávno. Mala som milión príležitostí, prečo zrovna teraz by som to využila? No, neviem, či by sa ti podarilo, ak by si ich vôbec našla. Tak To je trošku iný challenge, ako si myslíš. To už je vedlejšie, no ale tak... Čo ti poviem, no.